Pekný deň, volám sa Timea Horňáková a som z realitnej kancelárie Staviame bývanie. V posledné letné dni som si pre vás pripravila rodinný dom na predaj, ktorý sa nachádza v časti Surdok v Prešove. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Rodinný dom má suterén, prízemie a podlažie. V suteréne nájdete práčovňu, technickú miestnosť, sklady, pivnice. Skladba prízemia je zádverie, závetrie, chodba, kuchyňa, jedálenská časť, obývacia časť, toaleta so sprchou a pracovňa. Druhé nadzemné podlažie má 3x spálňu, 2x balkón, kúpeľňu z WC a šatník. Táto lokalita predstavuje rýchlu dostupnosť do centra mesta, do priemyselnej zóny, ale aj do obchodnej zóny na sídlisku Sekčov. Pokiaľ vás táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kontaktovať.